ten deň, keď toho 12. oktobra nám povedali len toľko, neviem už, ktorá to sestra nám hlásila, že matku Virgiliu aj tú provinciálku od Cerpovskej lásky odviezli či do Nitry, či do Bratislavy, presne to ani nevedeli, áno, ale boli v Nitre. No a potom sa vrátili na večer, nás zavolali, že musíme opustiť ešte tento deň Ivanku, že budeme odchádzať preč. Ale nevedeli nám povedať, kde. To bolo to najsmutnejšie. Pôjdeme preč a môžeme si zobrať každá periny a jeden kufor. To nám povedali. Viac nesmieme so sebou brať. No tak potom sme začali tak večerne, ako asi čajem okolo 5. 6. hodiny, lebo už sa tak smievalo. A za chvíľu vypli prúd. To bolo úmyselne urobené, ten prúd vypnutý, áno, tak len ako pri sviečkach. No tak sme sa potom balili, áno, no a tak asi okolo takej, ja neviem, 10. alebo aj hádam, jak okolo 10. vtrhli už do domu vojáci, áno, polícia a už začali chodiť verejne po celom dome, áno. No a my sme to mali všetko ešte ako na izbách, každá zabalené svoje. Pri sviečkach sme to robili, pretože prúd nebol, áno. No a potom ešte sme ako pred zakončením. A oni trvali na tom, že do polnoci musíme opustiť, ale my sme o polnoci akorát prijímali ešte požehnanie pána farára v kaplnke a tak nejako po polnoci sme potom opustili ako... My vyšli von, tam pred budovu preto a tam sme zaspievali vonku nahlas vzdor zášť. Boli všetko mladé osoby po 20 rokoch. To bolo celkom iný život ako už teraz, keď človek je takýto starec, či starená, áno. Ale to bolo také naozaj, kričali na nás, ticho, ticho, ticho je noc, však vy rušíte ticho. A tak sme si to tam vyspievali a potom po jednej šóre sme išli medzi vojakmi, nastupovali do autobusu, áno. A bolo nás 49. No a nevedeli sme nič. Pred nami osobné auto, za nami osobné auto, ako hliadka pred autobusom, za autobusom, áno. Zakázali nám, že nesmieme do okien nakúkať, ale my sme do okien nakúkali všetky, aj sme kývali, aj tak na to sa veľmi tí, čo boli tí policajti v aute, sa hnevali, keď sme neposlúchali sme ich. No ideme, tak sme len sledovali tabule, kde to vlastne ideme, keď sme prešli Moravu, kde to ideme. No až sme prišli do Trutnova.